Ahojte u tohto informačného videa. Toto video bude o tom, ako by som vám chcela povedať, prečo nevychádzali videá, čo by som chcela robiť, čo by som chcela točiť a toto. Poďme na prvú vec. Prečo nevyšli už dlho videá? Dlho už nevyšlo video preto, lebo som skrátka nemala na čas. Potom ešte vám strašne ďakujem za tie zhliadnutia, že pozeráte moje videá, že ich komentujete a že im dávate like. A hlavne ďakujem odberateľom. A nakoniec tohto videa by som chcela povedať, že ak na tomto videu bude 15 zhliadnutí, tak natočím, založím seriál menom Celkom normálna rodina. Bude mať 6 častí. Tak 15 krát si volá, kto pozrite toto video a máte seriál. To bolo všetko pre toto video a aj na budúce.